Svätý Izak Sýrsky hovorí, že nie je žiadna iná cesta k duchovnej láske, ktorá uvádza dušu do jednoty s Bohom, ako preukazovanie milosrdenstva v miere Otcovej dokonalosti. Čo to je vlastne to milosrdenstvo? Byť milosrdný neznamená ospravedlňovať nepravosť a hriech. Neznamená to ani toleranciu k zlu, a to božne prehliadanie nespravodlivosti a hanebnosti. Byť milosrdným znamená mať zľutovanie nad tými, ktorí páchajú zlo, alebo sú zviazaní putami hriechu. Znamená to potlačenie nutkania našej sebaspravodlivosti k porovnávaniu a odmietnutiu ich odsúdenia. Milosrdenstvo znamená schopnosť odpustenia podľa slov nášho Pána a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. Duchovný človek je milosrdný, pretože vníma, že sám potrebuje milosrdenstvo. Vie, že je hriešný človek, ktorý sa spolieha na Božie zľutovanie a pomoc. Nikto nie je bez hriechu. Ak hovoríme, že nemáme hriech, klameme sami seba a nie je v nás pravda. Milosrdný človek je milosrdný k sebe tak ako k druhým. To neznamená, že by zľahčoval svoje hriechy a bral Božie odpustenie bez patričnej váhy a vďačnosti. Vedie ho to k hlbokej bázni, ktorá si uvedomuje veľké Božie milosrdenstvo. Iba ten, kto je milosrdný, dosiahne milosrdenstvo od Boha. Preto v každej úrovni duchovného života, ktorú človek dosiahne, jeho modlitba vždy ostáva rovnaká. Pane, zmiluj sa nado mnou hriešným. Čím svetejším sa stane, tým väčší bude jeho zmysel pre vlastnú hriešnosť a nehodnosť. Takto zreteľnejšie bude vidieť svoju závislosť na Božom zľutovaní a tým viac bude rásť jeho milosrdenstvo voči slabostiam druhých.